Dneska som získal Mega Quest. Mám tam 6 Starnova dropov a ideme si ich otvoriť. Tak ideme. Epic. Star drop som získal. Epický, OK. Poď. Stredné vylepšenie. Idem teraz nosom. No, tak ideš moc. Dobre, tam musím niečo dobre padnúť. Vylepšenie. To bude ďalšie vylepšenie. Čo mi to seklo? Nesekaj. Dobre, mám ber vylepšenie. A toto je posledné. Nie, toto je posledné asi. Vylepšenie. Dobre. Nový Mega Quest. 3000 blingov. Dobre, ubral som Finksovi a 3200 ešte týchto. Dobre, to idem otvoriť. 10 gemov, to sa hodí. Star drop. Super. Chaos drop, ideme. Poď prosím, Ultra Legendary. Super Rare. Epic. Mythic. Legendary. Kam? Poď, nejaký Brawler. Mytický. Greja by som chcel. Star Powerka, OK, šelinu teraz hrám. Takže to je úplne šelinutý. Škoda. 1000 minút. Dobre, takto by som ukončil toto video. Dúfam, že sa vám páčilo. Odoberajte, lajkujte a čaute.